Takže vám prajem príjemné popoludnie. Moje meno je Ladislav Svršek, som zo spoločnosti Albertina Ikame Bratislava a dnes by som vám chcel ukázať dve databázové kolekcie zo série ProQuest One, a to ProQuest One Applied and Life Sciences a ProQuest One Sustainability. Toto všetko, čo sme doteraz ukazovali, mali sme sériu takýchto školení, patrí do rodiny databáz ProQuest Central Premium, ktoré máte pravdepodobne na väčšine inštitúcií dostupné. Ak ste sa niekedy stretli s týmto tematickým kolieskom, kde sú tie databázy vymenované, tak vpravo je tá veľká kolekcia ProQuest Central Premium, ktorá nahradila tú staršiu kolekciu ProQuest Central. A v rámci tejto kolekcie sa dnes teda budeme venovať dvom tematickým kolekciám, a to je naozaj ten ProQuest One Applied and Life Sciences a ProQuest One Sustainability. Čo sa týka obsahu, tak v ProQuest One Applied and Life Sciences sa stretávajú viaceré databázy zamerané na pokročilé technológie, počítačovú vedu, biologické vedy, engineering a materiálové vedy a podobne. Tu sú vymenované jednotlivé databázy, ktoré v tej kolekcii sú zahrnuté. Z pohľadu typov dokumentov sú tam jednak abstraktové databázy, to je napríklad ten Engineering Index, Material Science Index a podobne. Veľká skupina vedeckých časopisov, tých recenzovaných predovšetkým, diplomové a kvalifikačné práce a potom teda funkcie podporované umelou inteligenciou, ktoré vám ukážem. ProQuest One Sustainability je tiež zostavená z viacerých databáz. Tam môžete vidieť medzi tými bibliografickými a abstraktovými databázami i také pojmy, ako je treba Agricola z oblasti poľnohospodárskych vied alebo ASFA, Aquatic Science and Fisheries Abstract a podobne. Takže je tam to zastúpenie trošičku iné. Dali sme tieto dve databázy dnes dohromady do jedných ukážok, pretože spolu úzko súvisia a aj ten obsah v rámci ProQuest One Sustainability je pestrejší. Okrem teda tých abstraktových databáz a vedeckých časopisov sú tam aj tie kvalifikačné práce, ale sú tam tiež elektronické knihy, v celku veľká kolekcia a Topics Guides, takzvané Topic Pages, ukážem vám, čo to znamená, ktoré vám pomáhajú navigovať sa v celej tej databáze a znovu teda vyhľadávanie a práca s vyhľadanými dokumentami s podporou umelej inteligencie. Ešte o tom, kde a ako sa k tej databáze dostanete, pretože je to veľmi dôležité. V Českej republike inštitúcie, ktoré sa vám postupne zjavujú, majú prístup do ProQuest Central Premium v rámci konzorcia CheckElip a v tom konzorciu v rámci teda ProQuest Central Premium nájdete obidve veľké kolekcie. Na Slovensku je to projekt NISPES, ktorý koordinuje Centrum vedecko-technických informácií SR, takže ten prístup je zabezpečený pre týchto 16 inštitúcií. Čiže ak ste zamestnanci, študenti alebo akýmkoľvek iným spôsobom spojení s niektorou z týchto inštitúcií, ktoré sa teraz zjavili na obrazovke, tak by vám v podstate malo stačiť sadnúť si k počítaču v ktorejkoľvek inštitúcii pripojenom teda do siete z tej inštitúcie napísať www.proquest.com a mali by ste sa dostať do takéhoto vyhľadávacieho rozhrania. Ja sa dnes budem ukazovať, ako keby som pracoval na pôde Technickej univerzity v Košiciach. Ak ste na správnych počítačoch a správne pripojení, tak tam bude napísaný názov tej inštitúcie, pod ktorú spadáte. A ak to je trošku komplikovanejšie, mnohé inštitúcie poskytujú možnosť vzdialeného prístupu. Zájdite na webové stránky akademickej knižnice, príďte si tam pozrieť, kde sú tie elektronické informačné zdroje zaradené a ako sa k nim prípadne dostať. Teraz, keď by som použil tú webovú adresu www.proquest.com, tak sa dostanem na ten veľký úvodzovkách, veľký ProQuest, čiže by som využíval 5 databáz, čo znamená, že je tam ten ProQuest Central Premium a niektoré ďalšie, ktoré sú dostupné. Ale ja chcem dnes ísť
na konkrétnu kolekciu a to je ProQuest One Applied and Life Sciences. Ona má tiež svoju vlastnú adresu, takže pokiaľ by ste veľmi potrebovali, tak to môžete vyskúšať. A ten rozdiel, či idete cez všetky tie databázy alebo zajdete do tejto tematickej kolekcie, je predovšetkým v tejto úvodnej obrazovke, ktorou vás tá samotná databáza víta. Vidíte, že som teda v databáze ProQuest One Applied and Life Sciences. Je tu takéto základné vyhľadávacie okno, ale zároveň tu máte celku obšírne informácie o tom, čo všetko v tej databáze môžete nájsť, že sú tam biologické vedy, engineering, material sciences, a pokročilejšie technológie a podobne. Máte tu výstavku takých tých najzajímavejších vedeckých časopisov, ktoré majú najvyšší impact faktor, prípadne zdroje, ktoré sú populárne medzi jednotlivými používateľmi, ktoré sa najviac v tej databáze čítajú a používajú. Môžete sa zoznámiť s jednotlivými typmi dokumentov, ktoré v tej databáze sú cez tieto odkazy. A je tu samostatná sekcia venovaná Sustainable Development Goals od Spojených národov. Myslím si, že to už nikoho z nás neobyšlo a počuli ste o tom. Je to, a ja neviem teraz ten počet, 17 cieľov, ktoré sú. Tie ciele sú tu takto vymenované a pokiaľ by ste potrebovali dokumenty napríklad ku kvalite vzdelávania, tak si môžete otvoriť špecializovanú stránku, ktorá je tomu venovaná, kde sú jednotlivé podciele vymenované, čo to znamená a ku každému si môžete skúsiť nájsť nejaké články, ktoré s tým súvisia. Rovnako sú tam potom vedecké časopisy, alebo teda články z vedeckých časopisov, samotné tituly vedeckých časopisov, ktoré s tým súvisia, spravodajstvo, elektronické knihy, prípadové štúdie, reporty, kvalifikačné práce a tak ďalej a tak podobne. Vidíte, že by sa tam toho dalo nájsť celku veľa, dokonca i nejaké video sa v tejto databáze nachádza. Takže tu si viete urobiť prehľad o danej téme, prípadne danej podtéme z oblasti Sustainable Development Goals. Videá sú tu ešte potom aj vytiahnuté ako zaujímavý typ obsahu a na konci ešte raz pokrytie jednotlivých predmetových kategórií a hesiel, znamená čomu všetkému sa tá kolekcia venuje a aké databázy to obsahuje. Čiže ja by som ešte vedel ísť postupne do jednotlivých tých databáz ešte trošičku hĺbšie a každá z tých databáz by mala zase takúto nejakú uvítaciu stránku ušitú na mieru tej témy, na mieru tej databázy, ktorá tam je. Ak by som vám chcel ukázať rozmanitosť toho obsahu, úplne najjednoduchšie by asi bolo použiť prehľad publikácií, ktoré tam sú. Takže pokiaľ sa chcete zoznámiť s tou databázou a nechcete sa nechať navigovať cez tie stránky, ktoré som ukázal pred chvíľkou, tak môžete zájsť na Publication Search, čo je v podstate zoznam všetkých tých publikácií, ktoré v tej databáze sú zahrnuté. Sú tu rozdelené podľa rôznorodosti toho typu, názvu, jazyku a databáz, ktoré sa nachádzajú. Keď sa ja pozriem na to typové pokrytie, tak vidíte, že takmer 3/4 tvoria vedecké a akademické časopisy, potom sú tam trade journals, reports a nejaké ďalšie zdroje. Takže toto je to pokrytie, ktoré tá ProQuest One Applied and Life Sciences poskytuje. Pokiaľ máte záujem o nejakú tému alebo o nejaký konkrétny časopis, chcete zistiť, či v tej databáze je spracovaný, či by ste tam vedeli nájsť z neho články, môžete skúsiť pohľadať, či už podľa názvu niekde obsahuje, začína v popise tej publikácie, alebo si vyberiete z tých kategórií, ktoré tam sú. Ja teraz vyskúšam in publication summary, to znamená, aby to malo aj v popise alebo v názve povedzme metal s hviezdičkou, čiže metallurgy, metallic, čokoľvek, čo sa týka kovov. A vidím tam 200 publikácií s tým, že 113 z toho sú naozaj vedecké časopisy, potom sú tam magazines, reports, conference papers, čiže aj konferenčné zborníky a podobne. A vidíte tú pestrosť. Jednak sú to
časopisy, ktoré sú dostupné len na úrovni bibliografických záznamov a abstraktov, ale sú tam tiež časopisy, ktoré majú plnotextové pokrytie. Niekde buď časopis prestal vychádzať v novembri 2017, alebo sa ukončila zmluva, ťažko povedať. Niekde je to kompletne až do súčasnosti a môže sa stať, keďže ProQuest je agregátor, že ako v prípade vydavateľstva Emerald je zverejnenie, sprístupnenie tých úplných textov v tejto databáze pozdržané na 1 rok, čo neznamená, že by ste sa nemohli dostať k tým článkom, ktoré vyšli v najnovšom vydaní. Keby som si ten časopis otvoril, tak ja tu už mám spracované aj aprílové vydanie z roku 2026, ale zatiaľ len na úrovni abstraktov, vrátane teda citácií, pokiaľ tam sú nejaké. A pokiaľ na tej vašej inštitúcii máte k dispozícii aj Emerald a ich tituly, tak môže mať tá inštitúcia nastavené prelinkovanie do toho úplného textu priamo tu z ProQuestu, čiže v ProQueste som si to našiel, ale napokon sa do toho úplného textu môžete dostať na tej samotnej vydavateľskej platforme. Ak je to časopis, ktorý sleduje databáza Web of Science alebo Journal Citation Reports, tak sú tu aj indikátory, ktoré patria k tomu časopisu. Ak by som bol na IP adresách Technickej univerzity v Košiciach, čo nie som, tak by som tu mal aj živý odkaz priamo do Journal Citation Reports. Takže zopakujem, ak sa chcete trošičku zoznámiť s tým obsahom dokumentov, ktoré tam sú, vyskúšajte si tú sekciu Publication Search a dohľadajte si buď naozaj časopisy, ktoré by vás mohli niečím oslovať. Môžete sa pozrieť, nie som si istý, či tu teraz bude aj niečo z našich jazykov. Je tam poľština, slovinčina. Vyskúšame potom možno v tej druhej databáze. Kedykoľvek sa v ProQuest One Applied Life Sciences alebo v ktorejkoľvek tej kategórii v tej databáze zamotáte, vždy sa viete na úvodnú stránku vrátiť kliknutím na názov tej databázy. Takže som opäť na tom vyhľadávacom okne a urobím jedno vyhľadávanie s použitím kľúčových slov. Urobím to trošku pokročilejšie. Dáme nanorobot alebo nanorobot s hviezdičkou a k tomu pridáme cancer. Tak. Veľmi stručne, hovoril som, že nepôjdeme podrobne po tých spôsobov vyhľadávania, ale použil som nejaké logické operátory, zátvorky a hviezdičky ako pravostranné rozšírenia, čiže využil som tu možnosť povedať, že tie nanoroboty môžu byť napísané dvojakým spôsobom a že ich chcem teda v spojitosti s rakovinou a dám úplne základné vyhľadávanie. Toto sú výsledky toho vyhľadávania. Už na vrchu vidíte prvé pomôcky, ktoré ponúka tá umelá inteligencia. To znamená, že vám tu teraz poskytuje možnosť rozšíriť si, respektíve zúžiť to vyhľadávanie o ďalšie termíny, ktoré s tým vašim vyhľadávaním súvisia. Takže už to nie je len také strieľanie od boku, ale je to skutočne vyhodnotenie už tej sady informácií, ktoré vám poskytuje. Takže pokiaľ ja by som chcel, tak si viem treba ešte pridať túto targeted therapy, aby som si ten výsledok zúžil. Mám tu klasicky nejaké fazety, filtre, ktorými si môžem limitovať to, čo tam zobrazené, čiže môžem buď vyhodiť odtiaľ všetko spravodajstvo, pokiaľ ma to zaujíma z pohľadu naozaj toho vedeckého. Ak nemám dobré skúsenosti s linkovaním, alebo skutočne potrebujem teraz dostať sa k plným textom, tak si viem povedať, že ma naozaj zaujímajú len tie články, kde je plný text dostupný a ak to má byť naozaj vedecké, tak si to viem ešte zúžiť na to, aby to bolo skutočne z toho vedeckého pohľadu. Časovo si to viem obmedziť, tu už teraz toho veľa neobmedzujem, disciplíny, ktorých sa to týka a tak ďalej a tak podobne. Nepôjdem cez všetky tie filtre, ani cez všetky tie ostatné funkcie, kedy si vy môžete označiť dokumenty, ktoré vás zaujali, môžete si vytvoriť osobný účet a potom si to odkladať do svojho vlastného priestoru, vytvárať si k tomu vyhľadávaniu. To by možno sa mohol ukázať nejaké upozornenia, alerty,
čiže už si uložím to vyhľadávanie, lebo toto je téma a naformulovaná tak, ako sa mi páči a budem sa chcieť k nej vrátiť, alebo chcem, aby mi ten systém raz za čas v intervaloch, ktoré si ja vyberiem, poslal informáciu, že či pribudli vôbec nejaké články. Môžem si to nastaviť na mesačné zasielanie, povedzme na pol roka, vyplním krátky formulárik a od tohto momentu by mi platforma dala za každým vedieť, ak sa objaví nejaký nový článok, ktorý zodpoveda presne tejto téme, ktorý tu mám. Pozrieme sa aj na úplný text. Ten je zvyčajne dostupný v dvoch formátoch, buď to ako HTML verzia, ktorá sa možno lepšie číta takto na obrazovke a lepšie sa s ňou pracuje. Pokiaľ ale preferujete PDF-ko, už má tu aj na to upozornenie, viete si to pretnúť na PDF formát, to je zase formát toho článku tak, ako vyšiel skutočne v tom časopise, takže pokiaľ si ho chcem vytlačiť a som zvyknutý viacej pracovať s papierovou verziou, tak by som zrejme využil túto formu. Okrem toho tam máte informácie o tom, koľkokrát a ako bol citovaný ten článok, či už vo Web of Science alebo v rámci ProQuestu. Sú tam detaily k tomu článku z toho bibliografického záznamu. Tam by ste našli aj tie kľúčové slova, predmetové hesla. Dá sa s nimi pracovať ďalej. V záhlaví máte autorov, ktorí sú podčiarknutí. Dá sa pozrieť na ďalšie práce tých autorov. Dá sa pozrieť na ten časopis, na to konkrétne vydanie a tak ďalej, tak podobne. Rovnako tu potom asi ikonky, ktoré sú dostatočne zrozumiteľné, čo všetko umožňujú. To, čo tu je asi najzajímavejšie, je práve tá implementácia umelej inteligencie. ProQuest vytvoril tzv. Research asistenta, ja by som ho skôr pomenoval ako study alebo read assistant. Je to v podstate miesto, na ktorom vám umelá inteligencia dokáže zhrnúť ten dokument, ktorý máte práve otvorený. Pracuje len s tým dokumentom, len s tými textami, ktoré sú v tom dokumente zobrazené, takže tá halucinácia prípadná je limitovaná na minimum a môže vám pomôcť, pretože keď sa pozriem na ten PDF dokument ešte raz, to bude najjednoduchšie miesto, kde sa dozviem, ako je to veľké. Je to 24-stránkový dokument, čo treba uznať, že keby ste si ho chceli prebehnúť narýchlo a zistiť, čo je, čo obsahuje a či skutočne zodpovedá tomu, čo ste hľadali, tak to môže byť trošku problém. Môžete skúsiť podľa toho abstraktu, pokiaľ vám ten abstrakt nevyhovuje, máte tu možnosť v rámci toho Research Assistantu pozrieť sa na hlavné zistenia toho článku a o čom sa tam diskutuje. Prípadne, pokiaľ je to vedecký článok, tak možno o mnoho rozsiahlejšie informácie získate tými essential details, pretože tam je jednak vyzdvihnutý hlavná pointa toho článku, ale máte to v tej štruktúre vedeckej, čiže je tu aj, aké boli použité hypotézy, metódy, čo sú výstupy toho, prípadne ďalšie implikácie a limitácie danej štúdie. A tu skutočne sa ten článok odvoláva, respektíve tá umelá inteligencia odvoláva priamo do toho dokumentu, a ja si to viem v tom dokumente pozrieť a overiť, čo by mala byť moja povinnosť pochopiteľne. Takže viem sa naozaj spoľahnúť na to, že to, čo mi tu píše, by nemala byť nejaká halucinácia. Ďalšie veci, ktoré vám tá umelá inteligencia poskytuje, sú ešte možnosť vizualizácie tých tém, čo je taká pekná myšlienková mapa, kde si môžete pozrieť takéto prepojenie a súvislosti. Vidíte, že dokonca Biomedical Applications mi súvisí hneď s 3 ďalšími témami, ktoré tam mám. Takže to vzájomné prepojenie tých informácií v tom článku pre ľudí, ktorí sú zvyknutí na vizuálnejšie spracovanie informácií, tak je to možno príjemnejšie. A možno ešte pozrieť sa na dôležité koncepty, ktoré sú tam spomínané, prípadne odkazy na ďalšie dokumenty, ktoré v tejto téme sa venujú. Zaujímavé tiež môže byť, že si môžete nechať preložiť to, čo tá umelá inteligencia vytvorila, že ona to vytvorí odznova a v českom jazyku, ktorý som si zvolil, slovenčina tam myslím si, že nie je.
Takže ak vám tá angličtina prekáža, robí problémy, tak si to môžete skúsiť pozrieť týmto spôsobom. A na konci je dokonca i četovacie okienko, ktoré zase musíte sa spýtať správnym spôsobom na tú tému, ktorá tam, na ten článok, ktorý tam je. Takže mňa tu trebárs to zaujalo, že toto by mohol byť zaujímavý článok. Sú tam asi zaujímavé informácie, ale hľadám informácie, či sa tam riešia aj nejaké negatívne dopady, keďže sú tu magnety a pohyb pomocou magnetov, tak sa toho robota a kľudne v slovenskom alebo českom jazyku spýtam, či rieši táto štúdia prípadné negatívne vplyvy magnetického poľa na živé organizmy. Lebo je to tam spomínané, tak ma to zaujíma. Toto by mohlo byť niečo, čomu sa venujem a chcel by som vedieť. Takže namiesto toho, aby som ja prechádzal tých 24 stránok a snažil sa z toho anglického textu zachytiť prípadné informácie o nejakých negatívnych vplyvoch, tak sa môžem tohto research asistenta spýtať. A opäť tá sila a to, že to nie je ten klasický AI model, ktorý sa snaží vyhovieť a odpovedať za každú cenu, rovno mi napíše, štúdia sa priamo nezaoberá podrobným skúmaním negatívnych vplyvov na živé organizmy. Je tam síce nejaká informácia, že magnetické pole má silnú biokompatibilitu, nespôsobuje ďalšie poškodenie v biologických cieľoch, ale jednoducho je tu napísané, že o možných negatívnych účinkoch sa v štúdii nevádza žiadna informácia. A ja môžem článok zase dať bokom a povedať si, dobre, nenašiel som, budem hľadať niekde ďalej. Nerobil som research teraz priamo na túto tému, takže mohol by som sa skúsiť spoľahnúť na to, že či bym vedel nájsť nejaké dokumenty z tohto pohľadu. Je to stále len umelá inteligencia, môže byť nápomocná, môžete to vyskúšať. V momente, ak sa chcete spoľahnúť na to vyhľadávanie, tak by som odporúčal zase pracovať skôr s anglickým jazykom, aby nedošlo k tomu krížovému prekladaniu kľúčových slov, takže by ste dostali nejaké menej relevantné výsledky. Ale toto je teda ukážka toho, ako sa dá pracovať s tým research asistentom na úrovni jednotlivých článkov. Či už sú to články odborné, alebo z toho spravodajstva, alebo z toho kapitoly z knih, alebo sú to možno i tie videá a tak ďalej, tak podobne. Vo väčšine prípadov, pokiaľ to dané vydavateľstvo vyslovene nezakázalo, tak máte k dispozícii tohto research asistenta a môžete ho pri vyhľadávaní a práce s textom použiť. Ja sa teraz prepnem na tú druhú databázu, aby sme sa nemotali len tu. Takže na ProQuest One Sustainability všimnite si, že tá úvodná stránka vyzerá trošičku inak. Má tam iné témy, aj keď sa nám niečo opakuje, napríklad tie Sustainable Development Goals sa znovu objavujú. Je to téma, ktorá sa dosť často objavuje, ale keďže kolekcia obsahuje aj množstvo kníh, tak sú tu vytiahnuté i zaujímavé knihy z tejto oblasti, opäť popis a informácie o tej databáze samotnej, plus v rámci toho horného menu, okrem vyhľadávania v tých publikácií, pribudlo aj Browse, kde máte tie základné témy, tu sú tie ciele, kompetencie a vy si viete do každého kliknúť. Toto sú tie topic pages a prechádzať si ich postupne cez jednotlivé témy až na úroveň časopiseckých článkov, kníh a ďalších typov dokumentov, vrátane vyhľadávaní, ktoré vám vie tá kolekcia ProQuest One Sustainability ponúknuť. A keď sa pozriem na publications, to, čo som aj tej predošlej, tak len tu, ako tá ukážka, keď si pozriem tú tabulku, tak vidíte, že cez polovicu toho obsahu tvoria naozaj knihy a až potom za nimi nasledujú vedecké časopisy. Čiže tu skutočne máte aj veľmi silnú kolekciu elektronických kníh, ktoré sú dostupné. Ja si teraz vyskúšam nejaké
vyhľadávanie. Opäť teda na kľúčové slova dáme si priehrady. Tiež niečo k tomu spôsobu, ako funguje, a to je tiež podporené umelou inteligenciou. Vidíte, že mi tu našepkáva nejaké kľúčové slova a zároveň pošepkáva, že či to chcem hľadať v celej databáze alebo len v tých základných častiach tých dokumentov. A ja si teda vyberiem túto ten priehrady a rezervoáre ako téma, ktorá ma zaujala, nemusím to aspoň písať. Mám nejaký veľký výsledok. Z toho, ako pestré dokumenty tam sú, opäť väčšina teda tuto vychádza z vedeckých časopisov, ale ja vám ešte chcem ukázať dissertation and thesis, to znamená tie kvalifikačné práce. Tie sú zaujímavé hlavne kvôli tomu, že pokiaľ sa na ňu pozriem, vyskúšam ktorúkoľvek, tak predsa len je to rozsiahlejší dokument. Toto je 122 stránková práca nejaká univerzita tam bola napísaná, už som to stratil. Aha, tu je University of Florida z 2021 roku a tu skutočne v rámci tých 122 stránok má o mnoho väčší význam využiť toho research asistenta, pretože vám dokáže v tom dokumente pomôcť sa zorientovať. Vy v ňom pochopiteľne môžete hľadať aj klasický Ctrl F a nájsť si slovné spojenia, ktoré vás zaujímajú, ale toto je jedna z tých výhod, že aj s takýmito väčšími dokumentami to vo väčšine prípadov vie fungovať. A všimol som si tam, áno, máme tam aj nejaké videá a multimédia. A už som robil vyhľadávanie, takže to asi teraz nebude prierezové, ale môžete tam nájsť dokumentárne filmy, je možné tam nájsť nejaké historické zábery, a mnoho tiež rôznych prednášok, webinárov, ktoré sú ponahrávané a ktoré súvisia s témami, v tomto prípade teda tej trvalej udržateľnosti. Takže ja by som si tu vedel, tu vidíte, že mám dokonca nejaké video z roku 1937 o budovaní nejakej priehrady alebo tuto o záplavách. A toto je v skutku taký, dalo by sa povedať, akademický YouTube, kde teda sú vybraté nejaké videá, ktoré sú zo spoľahlivých zdrojov, takže je možné s nimi pracovať ako s odborným textom. Dokonca je možné ho odcitovať. Máte tu správny formát. Potom, keby ste potrebovali, vpravo je vždycky prepis toho textu, ktorý v tom videu zaznieva. Viem v ňom vyhľadávať, takže ak by som hľadal nejakú búrku, či sa v tom texte vyskytuje, tak áno, v druhej minúte vedel by som tam skočiť a on mi to tu pustí. Pravdepodobne nemáte zvuk, lebo som ho nedal zdieľať, aspoň vás neruší, ale takýmto spôsobom viete s tým textom pracovať. A tiež je tu na spodku aj ten AI Research Assistant. Pokiaľ by vám prekážal alebo máte menšiu obrazovku, tak toho asistenta si vždycky viete nejakým spôsobom schovať, takže aj toto je riešenie. To je k tým špeciálnejším typom dokumentov, teda ku kvalifikačným prácam a k audiovizuálnym dokumentom, čo som vám chcel ukázať. A nakoniec ešte zaparkujeme pri knihách. Tu je ten výsledok asi pomerne široký. Vy máte k dispozícii tie knihy na dvoch platformách. Buď to využijete priamo túto platformu ProQuest Central, čo v podstate je funkčne podobné ako platforma eBook Central, alebo môžete za tými knihami ísť na platformu ProQuest eBook Central, kde sa ja budem musieť prihlásiť. A prečo vás upriamujem na platformu ProQuest eBook Central? Tie funkcie, zopakujem, sú v podstate identické, ale pokiaľ vás viac zaujíma tá literatúra neperiodická a tie elektronické knihy, jednak tu máte tých kníh o mnoho viac než len v tej kolekcii, pretože tu je veľmi široká kolekcia ďalších typov kníh z rôznych oblastí. A druhá výhoda je, ak si vytvoríte osobný účet v eBook Centrali, to je tu, kde sa vytvára ten profil,
tak môžete s tými knihami pracovať naozaj aj z domu. Máte tým pádom zabezpečený svoj osobný priestor a to vám zároveň dáva možnosť odkladať si knihy na poličku, robiť si v nich poznámky, zvýrazňovať si časti textov, robiť si záložky a podobne. Nepôjdeme cez všetky tie funkcie, je to len o tom, aby ste vedeli, že tá platforma má niektoré výhody. Ak bude niekedy záujem, môžeme sa zamerať len na knižnú platformu a pozrieť si to. Zároveň si, keď sa pozriem na tie poličky, tak si zároveň pamätá, čo som naposledy, ktorú knihu videl, takže nemusím znovu hľadať, čo som si pre vás pripravil, ale mám tu k tým priehradám napríklad túto publikáciu, kde okrem možnosti stiahnutia si kapitoly a podobne, tak sú tu naozaj aj možnosti kopírovať časti textu. Viem zájsť na ktorúkoľvek časť tej publikácie, urobiť si tam záložku, poznámku a podobne. A v prípade, že to vydavateľstvo dovoluje, opäť je tu ikonka Research Assistanta, teda umelej inteligencie, ktorá ale v tomto prípade, na rozdiel od tej platformy ProQuest a tých časopiseckých článkov, pracuje na úrovni jednotlivých kapitol. Čiže na začiatku síce popíše základnú charakteristiku tej knihy, ale pokiaľ chcem využiť tie ostatné dve možnosti, to znamená nejaké zhrnutie alebo koncepty, už musím byť v konkrétnej kapitole a musím to aplikovať na tú kapitolu. Nepracuje to úplne s celým textom. Táto samotná kniha má 372 strán, čiže je to obmedzené na tie jednotlivé kapitoly. A opäť môžem si teda pozrieť tie základné zistenia alebo aké koncepty sa v tej danej kapitole spomínajú. V závislosti od knihy, keď si pozriem tie základné informácie, tak sú tam informácie o tom, či si ju môžem stiahnuť aj na offline čítanie na obmedzenú dobu. V tomto prípade by som ju 21 dní mohol mať požičanú do svojej čítačky, na svoj tablet a podobne. Sú tu nejaké obmedzenia, čo sa týka kopírovania textu, pokiaľ to nie je open access kniha alebo kniha dostupná zdarma. A rovnako, pokiaľ by bola dostupná vo formáte EPUBu, na ktorú postupne prechádza ProQuest eBook Central kvôli zjednodušeniu automatického čítania pre znevýhodnených, tak by tu bola aj možnosť pretnúť sa z PDF formátu na ten EPUB a naopak z EPUBu späť na ten PDF. Ale je to len o tom, ako sa vám to zobrazuje a kde sa tie nástroje nachádzajú. Toľko asi k všetkým tým rôznorodým typom dokumentov, ktoré vám vedia poskytnúť databázy ProQuest One. Ešte pár informácií, ak budete hľadať, ako sa k tomu pripojiť. Zopakujem, spoľahnite sa na webové stránky vašich akademických knižníc, prípadne si napíšte www.proquest.com a uvidíte, kam vás to dovedie. Ak by ste chceli tie konkrétne kolekcie ProQuest One, tak tu sú špeciálne odkazy na ich domovské stránky, to, čo som vám dnes ukázal. Môžete sledovať, čo sa týka ďalších školení, tak naše sociálne siete, nahrávky z týchto jednotlivých kolekcií zverejňujeme na našom YouTube, takže sme tam, pokiaľ si nájdete AIB podporu a AIP podporu, tak vytvorili sme kurz, ktorý je poskladaný zo všetkých týchto jednotlivých súčastí spadajúcich pod ProQuest Central Premium. Dnešnou touto prezentáciou vlastne končíme to predletné predvádzanie. Na jeseň potom budeme robiť ďalšie tematické kolekcie, ktoré už nespadajú pod ProQuest Central Premium, takže vám dáme včas vedieť. Za mňa je to teda všetko. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. Verím, že bola táto séria webinárov pre vás prínosná a že vám pomôže pri vašom štúdiu, pri vašej vedeckej alebo odbornej práci nájsť tie dokumenty, ktoré potrebujete. Všetko dobré, pekný zbytok dňa prajem.